Viera vieš, o čom je. Viera, poučka so Židom je napísané, viera je podstata toho, na čo sa človek nadeje, presvedčených o veciach neviditeľných, o veciach, ktoré sa nevidia. Viera neznamená, že ako bol Tomáš. Lebo Ježíš sa zjavil učeníkom a Tomáš tam nebol. Už bol vzkriesený, zjavil sa im za zatvorenými dverami, Tomáš tam nebol a oni mu povedali, videli sme Pána, bol tu s nami, rozprával sa s nami. A Tomáš povedal, neverím. Neverím, kým neuvidím proste bodnutia na jeho rukách, na jeho boku, neuverím. On potreboval vidieť. To není viera. Potreboval vidieť a potom povedal, keď uvidím, potom uverím. To není viera. Ježiš povedal v tejto pasáži, majte vieru Božiu. Vieš, čo je Božia viera? Božia viera je, že ty veríš o veciach, ktoré sa nevidia. Ty ich ešte nevidíš fyzickými očami, ale vidíš ich svojimi duchovnými očami.